Jano Valach, Bora Hansgrohe, čau. Ahoj, čau. Jano, ve vrcholné cyklistice trávíš cirka od kolika? Ja som vlastne prešiel hneď na športovú školu o kadeti a tedy tomu mladší doraz, starší doraz som bol hneď v reprezentácii československej. Aj majstva sveta sme išli vtedy v Kolorade a tak ďalej, čiže tam už som bol nejak tak tej vyššej cyklistike už ako junior československej a to sa tak nejak posúvalo a vlastne hej, dá sa povedať, že do tých 36, takže tak 20 rokov, no. 20 rokov na kole, ako sportovní ředitel? No, to je tiež už nejaký ten rok, hej, 2010, no. Takže 28 let, baví ťa to pořád? Hej, baví ma to, je to čím ďalej tým náročnejšie, niekedy naozaj si človek povie, že sa to celé tak zmenilo, že už je to dosť náročné, aj hlavne tá pozícia športového riaditeľa, veľa strašne vecí okolo toho je a vďaka technológiám, ktoré sú dostupné a rôznym apkám a tak ďalej, človek môže byť 100% pripravený a musí byť a plus to, že do rádia musíme dávať pokyny my, hej, aj o trati, aj o taktikách, tak je to čím ďalej tým náročnejšie a príprava na takú etapu a preteky je dlhá, človek nesmie podceniť, bohužiaľ, na 280 km alebo 240 a jednu zákrutu. Bora už není jenom Petr Sagan, už tam sú iní závodníci na výsledky, na celkový, jak to tam máte v plánu do budúcna? Každý vidí, že v našom týme sa mladé talenty prejavujú a to zázemie toho týmu je na výbornej úrovni teraz, čiže mladí dorastajú, šikovní pretekári, ale Peter stále je tým lídrom nášho týmu a stále je ten, ktorý je kus vopred oproti ostatným a marketingový ťahák a samozrejme svojimi výkonmi a výsledkami je číslo jedna a uvidíme teda, čo bude v budúcnosti, ale v tomto bode, v tomto momente čakáme na Giro d'Italia a budúcu sezónu, čiže veľa priestoru opäť pre Petra, pre jeho výsledky a celý tým samozrejme tiež čaká na tieto výsledky. Jaký to bylo vyhrát poprvé mistra sveta pro Slovensko s Petrem Saganem? Tak ono to bolo také zvláštne, lebo zvláštne, bolo to super, ale celkový ten vývoj s Petrom sme boli aj s vratmi Veličovcami, sme boli stále kúsok od toho úspechu, hej, Peter bol od prvého momentu veľmi silný, hej, v Austrálii nás zastavilo také trošku nešťastie, žalúdočné problémy, hej, ten prvýkrát Petrovi už tedy bol favoritom ako 20-ročný a tá trať bola stávaná na neho a naozaj tie žalúdočné problémy v ten daný deň ho vyradili z boja, tak to nám trošku nevyšlo a potom tak po tých troškách nevychádzalo 6. miesta boli, hej, stále Petr bol do 10., ale tak, keď sa bavíme o titule, tak nevychádzalo. A tiež tam došlo v určitej debate aj s Petrom po samizná Verone, po Florencii, hej, po Florencii, majstrovstvá sveta. Kedy to už nejak, čo tam nejak to môže byť lepšie a tak ďalej. A vtedy ja som tak nejak Petrovi povedal, že ono to príde, pretože si stále kúsok od toho a určite to príde. Ako ja to vidím, že to príde, že to by nás nejak nemohlo obísť a teraz v tom Richmonde to klaplo. Ve třech to taky není jednoduchý, že jo? Je tam něco speciálního, když máš tým, kde máš jenom 3 lidi? Tak je to speciálne, no, lebo aj nám to zazývajú druhé krajiny, hej, že Petr ide tak ako keby zozadu na tie preteky a musí využiť silu a pohyb pelotónu a taktiky pelotónu a na jednej strane nám to ako keby zazlievajú, že tie víťazstvá, hej, sú podporované ostatnými týmami a bojmi a na druhej strane my to ovplyvniť nemôžeme, hej. Keď sme mali 6 ľudí na štarte, tak sme aj dávali chlapcov do ťahania a tak ďalej na Európe, keď Peter zvíťazil napríklad. Ale na druhej strane to nemá Peter jednoduché tiež. Tam je to o neskutočnej dávke trpezlivosti a o tom proste byť do posledných chvíli s nervami na úzde a vydržať tie nervy. Hej. Tam s tou podporou dvoch pretekárov je to ako je, každý má zo pár nábojov a tie proste, keď si vystrelí, tak je po nich. Majstrovstvá sveta sú není o tom, že pretekár môže opakovane prísť pomoc. Tam je proste jedna pomoc a dovidenia. Když vnímáme třeba Petra v televizi nebo koukáš sa na nejaký videa, ktorý on natáčí, tak to vypadá ako obrovská sranda. Ale to, co se děje asi před závodama, popsal bys to, jako, jak to funguje, protože já věřím, že tam bude perfekcionismus a příprava, akorát ten dojem může být jiný. Keď to zoberem v týme jako našom Bora Hansgrohe, tak tam samozřejmě je všechno správené na úrovni, tak jako ostatné týmy, čiže od zázemia, maséri, mechanici a všetok stav okolo toho, až po teda doktorov a tak ďalej, čiže tam je to 100% a tam to funguje úplne jasne a tam máme aj svoj kitchen truck, máme teda svoj kamión, kde sa chalani stravujú, čiže tam je to jednoduché a funguje to jednoducho a chalani majú také jasné cesty. Okolo toho je veľa práce, ale tým, že sme zbehnutí už, tak to všetko ide ako taký dobre rozbehnutý vlak.
s nejakými malými zmenami občas. Čo sa týka majstrovstiev sveta národného tímu, to sme práve kedysi pred tými 10 rokmi, to bolo ten náš cieľ s Zlatom Veličom, sme začínali a my si povedali, že to musíme spraviť, aby tie podmienky boli zhodné s klubmi a s tým dvoutou kategóriou, aby tí pretekári, keď prídu na tie majstrovstvá sveta, mali ten istý servis. A on sa nám to tak rok za rokom podarilo a vlastne s Petrom a s chalami sa tak posúvame na majstrovstvá sveta, že všetko máme maximálne pripravené, Peter príde do hotového a odíde, hej. Čiže aj preto chodí na poslednú chvíľu, aj preto máme načasované veci, pretože u neho veľakrát Monaku je lepšie počasie na prípravu a príde 2 dní pred majstrovstvami, príde ako posledný praktický profík, veľakrát nevidí trať. A ja som teraz zodpovedný to naštudovať a chalán mi to nejako pozrieme. A, ale toto je náš systém, toto nám vyhovuje a je to také už, môžem povedať, zhodné s tým, čo máme v týme. Dle čeho třeba vybíráte závodníky na podporu Petra jako lídra třeba na klasiky nebo na etapové závody? Když zmíním třeba Daniela Ose nebo lidi, lidi tady tohohle typu, který jsou asi nenahraditelní? Ono to je už tým výběrom v týme celkovo do týmu podpísat lidi. Tam se to nějak cílí a v konečném důsledku většinou to vyjdu zkusení pretekári, starší na 30 rokov a potom mladí do toho, kteří jsou ambiciózní, mají tu sílu a učí se rýchlo. A môžem povedať, že na tú podporu Petra v tomto roku nám vyskočil veľmi dobrý tím, 10 ľudí a vyzeralo to naozaj pred klasikami, aj Petrova príprava bola výborná, výkonnosť, všetko a v tom týme sme mali z čoho vyberať, ja som sa tešil na to, s čím budeme narábať, ale tak bohužiaľ nás zastavil ten problém, čo tu je a neštartovali sme na tých klasikách, čo ma mrzí, ale tento rok sme mali naozaj silný tím. Do jaké míry hraje ten faktor třeba osobního přátelství, jo, nebo kamarádství mezi lídrem a tím domestikem v tom výběru toho závodníka do týmu. Je to fakt faktor důležitý, nebo spíš se dívat na tu výkonnost? Tak ono to tam musí klapat, hej. Tam je prvoradá výkonnost a potom samozřejmě ty chalani si musí věřit a jsou tam teda určitý vždycky pri těch lídroch je jeden taký naozaj blízký přijatel toho pretekára a o to viac to funguje a teda dá jim za něho aj dušu v tom preteku a Peter takisto mal okolo seba, má Daniela Osa, hej, Oskar Gato a samozrejme aj ostatní pretekári, Jampi a to sú ľudia, ktorí proste sú tak profesionálni a ešte plus kamaráti, že tam nechajú ako absolútne všetko za Petra. Co ses musel naučiť, nebo na co ses musel pripraviť, jazyk, nebo nejaký znalosti, nieco, když přecházel vlastne, když byl pôvodne v Dukle Trenčín, že jo, jezdil sa ako národní trenér, říkám to správne? Áno. Národní trenér a potom šel do World Tour, tak ta změna byla v zásadě v čem největší? No úplně o všetkom. Tam... Já jsem mal v tom velké štěstí, hej, protože tím, jako jsem Petra poznal jako pretekára, už když začínal prvým rokom, a jsme spolu pretekali, já jsem posledním rokom pretekal, tak jsme se spoznali v pelotóně a já si myslím, že tam bylo dobré přátelství od začátku, i když jsme vás spolu nepretekali, ale bylo. No a potom som vlastne skončil s cyklistikou a dostal som teda tú možnosť v Dukle Trenčín pracovať a hneď o rok teda aj ten národný tím, ktorý sme teda krok za krokom, hovorím s Lacom Veličom, krvopotne menili a nebolo to jednoduché veľakrát, ale bola taká škola pre mňa. A v tom momente nejako po tých 5 rokoch, keďže som stále chodil s Petrom, tak som sa zaučal, Peter videl nejaké moje výkony aj ako športový riaditeľ a tak ďalej. No, tak prišla idea práve, aby som sa postaral ako športový riaditeľ o izraelský tým Cycling Academy, ktorý je dneska Startup Nation v najvyššej kategórii, čo bol vtedy už nejaký zámer dostať sa do vyšších kategórií, tak to bola taká prvá medzinárodná skúsenosť pre mňa, veľmi dobrá, kde som si tú moju angličinu do zúbohu naštartoval na nejakú úroveň, hej. Ja taliansky, keď som 4 roky žil taliansky, tak taliančinu mám dobrú, ako môžem používať ako slovenčinu prakticky, ale angličina tam to bolo trošku iné a po tom roku vlastne prišla ponuka od Petra a idea, že by som bol s ním stále, aby sme práve tým majstrovstvá sveta dosiahli lepšie, aby som ja videl tých súperov jeho, aby som bol zaučený viac od toho celého kolobehu a toto bola taká idea jeho, že budem stále s ním a o to silnejší a lepšie spravíme tým majstrovstvá sveta. A možno z toho bude niečo, čiže hneď som išiel do Tinkoffu a tam práve prišiel ten najväčší skok, ale mal som šťastie na športové riaditeľov a celkové zázemie, ktorí ma prijali perfektne a naozaj ma zaučali každým dňom a
som sa popri nich učil. Jak dlho trvala tvá profesionálna kariéra od junioru, když prešiel do mužu? No tak od 18 a do 36, ktorý vlastne v 36 zanikol Elk House, profesionálny tým, a ja už som si povedal, že už je toho dosť. Ale ďalší tým a som teraz tým praštil. V ktorých letech si pôsobil v Itálii? 97, 89 a 2001. Na jakém levelu si tam jezdil? Vtedy to bola amatérska cyklistika, čo boli kluby za účelom, mladé kluby pre mladých pretekárov. Takže 23-ky v dnešním pohledu 23-ka, hej, no? A vtedy vznikla 23-ka, no. Ale ja už som bol vlastne eliťák ten prvý rok a za nejakým účelom klub, aby sa dostal do vyššej kategórie, do profesionálu, takže tak. Vo Venete som bol. Potom som išiel naspäť na Slovensko a odtiaľ som už vyrazal po tých našich kluboch v okolitých krajinách a bol som 2 roky v BD systéme u Jurku Ženiška. Veľmi pekné roky, veľmi dobrý klub. Kto tam s tebou jezdil ten rok? Tak bol tam Kejval a tak ďalej, chalani, Benčík, Peter Benčík a asi Jano Svorada tam bol, čiže taký ten posledný rok sme boli dobre postavení, tým aj dobre výsledky sa porobili, ale tak bohužiaľ tým nepokračoval ďalej, čo mi bolo vtedy ľúto, a ja som sa teda posunul do Rakúska z toho a 4 roky v Rakúsku som zavodil. Předtím, než došiel do Bory, tak tam byli dva Češi a ten tým tak trošku byl cítit tím, že tam Češi jsou, jak to je dneska vlastně v tom stavu, kolik je tam lidí, co, nebavím se o závodnicích, bavím se o tom zákulisí. Tak ten tým je mezinárodní, hej, otvorený pretekári mezinárodně až po Austráliu, od celé Evropy a tak dále, a takisto aj to zázemie pracovné je takisto. Od Slováci, Poliaci, Češi a tak ďalej, ale ono sa to stále mení, hej, stále sa ľudia menia, prichádzajú, odchádzajú, aj do druhých tímov odchádzajú a z druhých tímov. To je taký každému známy kolobeh, tá cyklistika je jedna veľká rodina a tí ľudia sa točia po tímoch, čiže sa to potroška mení. Cítil si nejak na Slovensku to zájem zvýšený, ktorý vlastne bol kolem Petra za posledných 10 let? Peter slovenskú cyklistiku pozdvihol a je veľký zájem o bicyklovanie a naozaj aj ja sa venovať tu, čiže tam to podujatie od tých najmenších detí je veľmi masové a ten záujem naozaj je. Či už fanúškovský pri televízoroch, či už sa skočia ľudia na bicykle, hej, je to teraz populárnejšie a je to aj vidieť u tých mladších kategórií u nás, u tých kadetov, naozaj tie deti začínajú byť šikovné a to si práve myslím, že terajší kadeti a tak ďalej budú v budúcnosti možno tí silní pretekári, pretože podávajú dobré výkony, tak ako to trošku sledujem a myslím si, že je také zhodné s celosvetovou špičkou, tak to by mohlo byť dobre do budúcna. Překvapí ti ešte niečo po tých letech? Hej, no ako ja som, stále mám taký pocit, že ako keby stále sa človek učí a mám sa čo učiť, aj sa dennodenne učím a naozaj stále ma čo si prekvapí, aj tí pretekári prichádzajú iní, tí mladší sú iní, už mentálne ako sú starší, čiže zase ako keby ma prekvapia, že aha, tak zase to je inač. By som povedal, ten pretekár už není sám sebou úplne, ako keby on sa spolieha 100% na to celé zázemie a veľa vecí oni už vypúšťajú z hlavy a neriešia to, čo sme my riešili ako pretekári. Čiže možno nejaké technické veci na bicykli, hen to proste nie. Človek, ktorý prišiel a nebol dlhšie v cyklistike, a by videl mladého pretekára veľmi talentovaného a zistil by, že on nemá ani šajnu o bicykli prakticky, alebo len do určitej miery. Pre nás, ktorí sme boli 30 rokov dozadu zdatní, rozrobiť, zložiť bicykel každý deň, hej. Ale to tak dnes je, hej. Na druhej strane sú vopred niečom úplne inom v tej cyklistike. Jano, ďakujem za rozhovor, perfektne. No, ďakujem aj ja.